posledné 2 týždne kulturistickej diety sú mimoriadne nezdravá vec. Čom? Máš strašne málo sacharidov, máš tam deň, keď nepiješ vodu, potom máš deň, keď musíš strašne veľa sacharidov zrazu zjesť, potom zrazu nesolíš, taká trošku alchymia s tvojim telom. Ja si pamätám, že 2-krát som si chcel volať záchranku, pretože keď máš dlhodobú dietu a potom príde táto, že ešte ten posledný klinec do rakvy, že úplne málo kalórií a ty musíš dvojfázovo trénovať. Tak to musí byť Tak mal som, že posledný týždeň tejto diety, zhumplované telo a išiel som si dať ten druhý tréning dňa, ale to už sú len také tréningy, že láhučké cviky a vracal som sa z tréningu domov a absolútne sa mi začala točiť hlava. Totálne, že ja som nevedel, čo mám robiť, ale našťastie som mal vždy Bebe Brumíka so sebou. Keby náhodou toto prišlo, som otvoril, som mu hlavu Bebe Brumíkovi. A jak som sa ukludnil, ja neviem, či ten jazyk zistil, že tam je nejaký cukor, tak som sa ukludnil a hneď som ju vyplul, lebo to je zbytočne sacharid. Tak som ho vyplul, ukludnil som sa a prišiel som domov.